Pomoc! Mabel, práve teraz vyučujem. Predmet, na ktorý chodíš aj ty. Čau, Mabel. Poď so mnou. Tradičné metódy, ako pochopiť zvieratá, nefungovali. Ale dokázali sme to. Vytvorili sme revolučnú technológiu, ktorá nám zaručí výnimočný prístup do zvieracieho sveta. Voláme ich skokani. Každý v nem dáme sem. Áno, áno, v nem dáme sem. Mabel, opatrne! Wow. A boli spolu v jednej nore. To nie. Rozumiem vám. Fajbujeme. Čo robíš neskôr? Toto je úžasné! Už v marci. Ahoj, Bobor, ako sa voláš? Mabel? Ak tu chceš žiť, musíš poznať pravidlá. Aké pravidlá? Zvyšok dňa mám voľno. Privítajme Mabel, vážený. Prvé pravidlo. Všetci sú priatelia. Máš sa friend, Tom, Lekvan, kamará, Prudence, Pete, Peter, Pete. Hej, je tu plnka, ale sme nažive. Druhé pravidlo. Keď musíš jesť, jedz. A korunku vzal odkiaľ? Toto ťa trápi? Drahé zvieratá! Ľudia nám ukradli posledný kúsok krajiny! Fešák. Musíme sa brániť! Je z nej vodkyňa povstania, ako Jana z Arku. Mabel, skokani nesmú narušiť prirodzený chod prírody. Našla gombík. Zvolali ste zvieraciu radu. Tá bobrica má pravdu. Áno! Zrada ľudí sa skončí dnes. Áno! Poďme ľudí spučiť. Áno! Počkať, spučiť? Chcú spučiť nás, tak spučme jedného z nich. Nemyslím si, že ho musíme hneď spučiť. Bolo to hrozné. Skokani. Out of control. Daj mi ho! Tvoj život je v ohrození. Musíš urobiť to, čo ti povieme. Hej. Čo to má byť? Teda, Jerry. Stupni na plyn. Raketa. V kinách už v marci.